Dobrý deň. Prišli sme pre vás. Ďakujeme veľmi pekne. Takže priatelia, dovolenka 2026, Malorka sa práve začína. Samozrejme s cestou kanceláriou Invia Senec. No Henči, poďme šup do auta. A ideš. Butika, šup do auta, poďme, meškáme. Práško, dávaj pozor na dom a keď prídu nejakí čorkári, tak zakopať. No poďme šup do autíčka, letíme. Henči, taký sme jak pracháči, more, odvoz, všetko, prvá trieda, hej. Henči, kľud, nebuď nervózna. Takže priatelia, sme dorazili a ideme na to. Aute. Kočky dajú jednu fajčársku. Henči, teší sa? Pucika. V šoku ostala, no. No, takže my sme už na letisku a buď si ideme dať kávičku, alebo sa ideme postaviť do fronty. Takže nakoniec si dáme kávičku s kapučínkom za 14 €.